ako sa máš? Pohode. Hej, čo robíš? Ako vždycky. Aha, OK. Hráš Minecraft ešte? Hrávam. Ako teraz hrám. Hej? Jeden server kamošov hrávam akurát teraz. Jaj. No, Hodám shop. Lebo on má aha, také veľké mesto na tomto serveri, že to sa nikam nespamätá. aha, To sa No. nikde dá nájsť. no. No, Jedna otázka, hej, môžem ti dávať otázky? Dneska som Kľudne. taká divná, mám chuť na otázky, dobre? No, kľudne. Máš rád Goga? Áno. Poznáš ho veľmi... Šiška? Poznáš ho veľmi dobre? Z videí áno, poznám. Hej, a vieš jeho pravé meno? Daniel. A prezvisko? Neviem, to je viem, ale akože videl som to niekde, ale zapodol som to. OK, tak to ti nebudem hovoriť, lebo ja ho viem. No. Máš rada... Rád. Rada. Rád. Ježich a... Šiška. No, Ježišek alebo Hause. Obidvoch tak stredne. Hej, a pozeráš jeho vlogy? A... To čo bolo? Áno. Šiška. No, OK. Ešte také 4 otázky možno. Máš vlastný YouTube channel? Mám, ale nedočítam ani moc. A koľko si ako na ňom rokov alebo mesiacov? Rokov? No. 3 mesiace. Aha. Máš aj nejaké videá alebo niekoho odoberáš? Odoberám tých let's playerov, vieš, Goga a také veci a mám tam aj pár videí z Minecraftu. Aha. Tak, to srandy. Aha. To liga také videá, vieš, svojich hráčov. Jaj. No a ešte sa s niekým... stretol si niekoho na Minecrafte, že by si sa... že už si s ním volal na Skype? Ako nie... 100-krát. Hej? 100-krát. No tak ja som ťa zaznamenala na Skype. Či na Minecrafte, takže okej. Ešte nejakú otázku? Počkaj, raz koľko si na Facebooku? Ako rokov? A koľko tam mám rokov? Nie, koľko si na ňom? Ja koľko som na ňom. Áno. Ja to neviem presne. Ale ty poviem, že akože ja som ešte ja som predtým nemal počítač, ja som počítač dostal iba toto 5 mesiacov som stal. Predtým som mal na mal notebooku, takže Aha. asi tak ja som na Facebooku asi iba tak pár mesiacov, lebo tam mám nový počítač veľký. Aha. Predtým som bol iba na takom úplne maličkom počítači, tam Skype nešiel, nič tam nešlo, tak Aha. ale niekedy na Face, nejaké hry online a to je všetko. A hráš aj Counter-Strike? Áno. Mám ho zabudnutý teraz. Hej? A dosť dlho ho hráš? Jeden mesiac? Hej. Tak nejak hrám teraz. Ale akože už som si zvykol, veď akože predtým som hrával iba keby ubral trance na počítači Minecraft a také veci. Aha. Tak no, som sa naučil konečne ovo také veci už. Aha. Tak počkaj, na chvíľku si vypnem mikák, hej? OK. Takže hneď sme späť diváci. Takže sme späť a ideme volať. Takže som späť a mám pre teba ďalšiu otázku. No dobre. Koľko si mal báb? Báb? Dve. Ale nie, vážne. Dve. A poskala si sa s ním? Až tam poslednou zatiaľ. Len? Len tá prvá, tak to bolo akože, Detská láska? áno. To bola detská láska. A koľko máš rokov? Takže toto bol môj kamarát z Minecraftu. A dosť šalené otázky. Dúfam, že som ich dobre nahrala. Potom mu pošlem link, keď to editujem. On sa bude rehotať. OK, tak potom dajte like, koment. V popisku budem mať Skype, alebo mi proste napíšte Skype a ja si vás pridám. Áno. Toto je
náhodné Skype volanie. Takže uvidíte v ďalších partoch. Tak zatiaľ sa majte a čaute. Ajoj. To som nechcel. Už som chcel povedať chôša, ale to nechcem kopírovať Google, lebo zase copyright. A takéto, takže čaute. Pa, pa.